Ja, guten Tag, willkommen tutok v Rakúsku, kde sme až teraz na jeseň poriadne otestovali bavorácky K1600 Gran America. Perfektné 6-valcové vozidlo. Poďme sa na ňo pozrieť teraz bližšie. Gran America využíva známy bavorácky radový 6-valec, ktorý produkuje 160 koní, ale to nie je až taká zaujímavá hodnota. Podstatnejšie je, že produkuje 125 N už pri 1500 otáčkach. To je základná vec a fundament tejto motorky, pretože dodáva tej jazde absolútnu plynulosť. Vy môžete ísť na šestku v podstate celý deň, okrem toho, keď sa pôjdete najesť alebo natankovať. Inak má krúťak potom maximálnu hodnotu 175 pri ľahko nad 5000 otáčkami, ale tam ani nemusíte nejak veľmi zachádzať. Inak celá motorka váži 364 kg. Nezdá sa to, ja by som povedal, že je ľahšia, ale dokáže veľmi rýchlo zrýchlovať, pomáha tomu aj perfektný príplatkový quickshifter. A ako sa na správneho túrera patrí, máme tu perfektný elektronický balík. Veľa vecí z toho je za príplatok, ale oplatí sa za ne priplatiť každopádne. Tempomat, známy bavorácky, tento krúžok ovládací, tým napríklad teraz pridávam hlasitosť. Don't kill the world. Denné svietenie, perfektné prepínanie v menu, elektrický ovládateľný predný štít. Vymakaná vecička. Prídete do mesta, je teplo, stiahnete si to dole, idete na diaľnicu, dáte si to hore. Spiatočka, potrebná vec na takejto motorke naozaj, treba to dať. Ukážeme si ju za chvíľočku a máme tu aj príplatkové hmlovky. A samozrejme známa bavorácka prístrojovka. Wow, super, TFTčko, dá sa v tom veľmi ľahko čítať a pohybovať, je to celkom intuitívne. A navigácia, sem sa vklada z hora navigácia, tiež veľmi dobrá vec. A tá komunikuje aj s celou motorkou a zaznamenáva vám kopec dát z jazdy. Máme tu parádne plošinky, kto by potreboval. Potom, keď idete brzdiť alebo preraďovať, tak musíte si dať naspäť nožičku. Na Gran Amerike máme aj bezkľúčové ovládanie, vrátane bezkľúčového tankovania, čo je mega praktická vec. A ešte praktickejšia vec je centrálne zamykanie týmto tlačidlom. Keď sa pozrieme teraz na kufor, ja si ho môžem otvoriť, dostanem sa dovnútra. Ale stlačím tlačidlo, kompletne tri kufre sú zavreté a už sa dovnútra nedostanem. Veľmi dobrá vec, najmä keď potrebujete niekam odbehnúť od motorky. Ukážeme si teraz samozrejme aj kufre znútra. Veľmi dobrá sieťka, praktická, aby vám drobnosti nevypadávali a tak ďalej. Na druhej strane je taká taštička s USB vstupom, na ktorom si viete mobil aj nabíjať. Môžeme si pozrieť aj horný kufor. Ten má takéto šikovné šperky, ktoré držia veko hore. A super parádnu výstelku. Ňam, ňam. Gran Ameriku si teraz aj vypočujme. Aký koncert robí 6-valec. Môžeme si ukázať aj, ako funguje spiatočka. Tá sa zapína týmto R-kom pri ľavej rukoveti. A potom všetko ďalej sa ovláda iba tlačidlom štartéra. Ide to celkom jemnúčko naozaj. A ako sa na Gran Amerike jazdí? Nuž tak, ako už jej názov napovedá, je to hlavne taký veľký cruiser, by som povedal. Aj vďaka tomu svojmu obrovskému krúťaku, ako som spomínal, nemusíte vyradiť šestku, hádam aj celý deň. Čiže naozaj tá jazda je veľmi taká plynulá a jemná, alebo by som povedal,
nekostrbatá a tomu najmä dopomáha aj veľmi dobrý quick shifter. Veľmi jemnúčko preraďuje, naozaj nikoho to nevyrušuje ani nič. A dopomáha tomu aj semiaktívny podvozok. Ten si viete nastaviť vo viacerých režimoch a úrovniach a naozaj sa stará o to, aby žehlil to, čo je pod vami veľmi dobre. Kolesa na Gran Americe sú obidve 17 palcové, vzadu je 190. Tam máte obrovský výber akýchkoľvek dobrých pneumatík, čiže to už je potom čisto iba na vás, čo si tam neskôr obujete, či niečo športové, alebo či niečo s väčšou výdržou. Samozrejme, treba myslieť na to, že pohotovostná hmotnosť Gran Americe je vysoká, 364 kg, plus keď sa naloží celá posadka aj náklad, tak treba na to myslieť. Pohodliu extrémne dopomáhajú aj plošinky na nohy. Veľmi šikovná vec. Vyhrievané sedadla, obidve vyhrievané rukovete samozrejme. Veľká opierka vzadu a veľké plexy vpredu, elektricky nastaviteľné. Parádna vecička. Jazdcovo sedlo iba vo výške 750 mm, čo dovoluje jazdiť aj nižším osobám. A vďaka tomu sa aj dobre manipuluje s tou motorkou, keď potrebujete trošku cúvnuť. Sice tam máte spiatočku, ale nemusíte ju vždy využívať. Nejaké jemné manévre na pumpe, alebo kde zvládnete aj s vypnutým motorom. Majestátne výfuky, perfektné, so šiestimi dierami, to sa len tak nevidí dnes. A perfektné svetla. Vidíte, že sú v bočných kufroch a brzdové svetlo je v hornom kufri. Je to vidieť z diaľky, je to majestátne a veľmi dobre to vyzerá. Takže Grand America, dneska som sa na nej odviezol konečne aj ja. Bol som zvedavý na toto prevedenie, ako to Bavoráci, ako Nemci spravia vlastne takúto motorku, ktorá je možno smerovaná viac na ten americký trh, alebo je smerovaná na toho cruiserového amerického zákazníka. Mám teraz čerstvé pamäti viacerých týchto konkurentov v tejto triede, takže je to, mám to tak čerstvo v hlave. Prvá vec, ten motor, fakt akože veľmi, veľmi hladký chod, úplne elektromobilový. Čo je na jednej strane fajn, je to pohodlné, s tým quickshifterom je tá jazda taká pohodlná v tom režime road, je to naozaj také cruiserovanie. Tá reakcia na plyn je veľmi jemná a dá sa s tým tak jazdiť, že ten spolujazdec alebo tá spolujazdkina doslova ho môžete rozmaznávať. Žiadne trhania, cukania a tak. Trochu som bol z toho v prvom momente taký zaskočený, by som povedal, lebo čakal som možno, že to bude mať väčšie gule, tak som si to prepol do toho modu dynamic a treba trošku tú rukoveď aj viacej otočiť a musím povedať, že tam sa ten šesťvalec trošku predvedie v tej plnej sile. On má samozrejme veľký krútiak, takže na tom veľkom krútiaku sa vozíte aj na vyšších kvaltoch, 125 Nm úplne dole. Je to také zaujímavé vozenie. Inak ten prejav toho motora, okrem toho voľnobehu a tej jazdy v tých nižších otáčkach, až tak neviete o tom, že je to šesťválec. Pomerne rýchlo sa aj vytočí a v tých vyšších už to má taký zvuk, taký plný, že tá šesťválcová charakteristika nejako už aspoň v tých vysokých otáčkach zanikne. Celkovo na turistiku, na pohodlie je to motorka, ktorá rozmaznáva všetkými tými vecami, ktoré sme tu povedali. Napriek tomu, že to vyzerá, že by to mohlo byť podobné niečo, ako robí Harley, možno Indian, Hondu samozrejme, Goldwing spomeniem a toto. Môžem vám povedať, že každá jedna z týchto štyroch motoriek je úplne iná. Robia rovnakú vec, robia motorku veľkú, pohodlnú, cruiserovú na tie rovné, dlhé americké cesty, ale každá to robí iným spôsobom. Ťažko tu radiť a povedať, ktorá je lepšia. Niekomu môže sadnúť viac tento bavorácky spôsob a aj tie výkonové čísla. Niekoho môže viacej zaujať bublavý zvuk nejakého veľkého dvojvalca. Takže úplne sa nedá povedať. Honda a BMW určite robia také viac high-tech motorky a Indian a Harley sadzajú určite viacej na klasiku a na tradíciu. Dneska parádny deň, super sme si zajazdili. Tá motorka má stále, napriek tej veľkej hmotnosti, hneď ako sa pohne, má stále rada tie zákruty a to jazdenie.
má to v sebe, to sa mne páči na týchto veľkých motorkách, že napriek tomu, že tak nevyzerajú, tak sa na nich dá dobre zajazdiť si aj v zákrutách. A preto už nebudem zdržovať a ideme si ešte užiť posledné slnečné lúče tohto jesenného dňa. Ahojte, tak vás vítam na palube 6-valca BMW K1600 B Grand America. Môžeme si ukázať rôzne veci, ktoré na tejto motorke zažijete a aj to trošku ako 6-valec jazdí. Môžete si všimnúť quickshifter, ktorý som podradzoval a radím hore úplne bez spojky a môžete si všimnúť naozaj, ako parádne funguje táto vecička na 6-valci. Ďalšia famózna vec, alebo famózna fajn vec je elektronické plexy, ktoré som si teraz zdvihol do vyššej polohy a tým pádom ma vietor nejako neotravuje. Navigácia je Garmin, dá sa vybrať odtiaľ, dá sa zobrať so sebou domov, pripojiť počítaču, naplánovať nejaké veci a tak, to poznáme z predchádzajúcich modelov. Prístrojovka, pekne analogový otáčkomer, rýchlomer a v ňom medzi relatívne menší displej s menšími písmenkami. Spočiatku som si musel trošku zvyknúť na to, že tie písmenka sú menšie a kde čo je, ale to je vec zvyku. Proste dneska každá tá motorka má inú tú prístrojovku a je to trochu problém, kým sa človek v tom zorientuje. Tuto máme klasické tlačidlo mod na prepínanie tých módov. Ja mám teraz zvolený dynamik, je to tuto vľavo hore. Tuto vidíme zaradený kvalt, vedľa toho teplotu a objem palivovej nádrže, teda koľko máme v nádrži. Teraz som radil dole aj zbytočne so spojkou, pretože niekedy človek zabudne, že ten quickshifter tam má. Ovládanie rádia je fajn týmto točitkom, čo sa mi však, tu si môžeme pridávať hlasitosť. Často pri pridávaní hlasitosti sa mi však stane, že do toho ťuknem takto do boku a tým pádom si rozladím na inú stanicu, takže čuknutím späť, potom ladím znovu a hľadám. To sa mi stáva niekedy, neviem, či to je, mám trochu tvrdšie rukavice, niekedy proste teraz som chcel pridať hlasitosť a na miesto pridania som preradil. Takže to je taká pomerne drobnosť. Tuto jazdec vidí aj nastavenie podvozku, mám tam režim road, vidím tam tlak v pneumatikách, tripy a tak ďalej. Bavorák má pomerne rozsiahle menu týmto tlačidlom. My teraz budeme ale odbočovať, takže sa chvíľku budem venovať aj jazde. Neviem, či to bude takto cez prilbu počuť, ale počujete zvuk toho 6-valca. Neviem, či to rozvody, alebo čo má taký trošku mechanicky pískľavý prejav. Neviem, že zlý, vôbec nie, ale je to taký zaujímavý zvuk. Dúfam, že vám budem môcť ukázať trošku aj to jeho zrýchlenie. Zaujímavé je, že táto motorka má elektronicky obmedzenú rýchlosť. K tomu sa ešte dostaneme. Tak si dáme, trošku spomalíme, dáme si to do dvojky, aby som vám trošku ukázal, keď už sme mimo obce, čo 6-valec dokáže. No a to je to, čo som hovoril. Je jedno, aký kvalt máte, pri 170 jednoducho zábava končí. Je to obmedzovač, ktorý je elektronicky jednoducho. Neviem, či je to, kvôli čomu je to tak. Motor má určite väčší potenciál, ale je to veľký luxusný túrer, takže si myslím, že to nie je zas až taký problém. Ale mohli ste vidieť, že ten motor v sebe tú silu má. Maximálna rýchlosť je teda takto obmedzená. Niekedy možno pri tých obiehačkách, možno na tej nemeckej diaľnici, povedzme, v tých neobmedzených úsekoch to môže byť problém. Nevadí. Napríklad Goldwing tiež ide okolo 180 a tam niekde približne končí. Neviem, či ten dôvod je rovnaký, ale rozhodne tie 6-valce majú dostatok pary. O tom ale o top speede táto motorka rozhodne není. Je to motorka o pohodlí, o veľkej
veľkej kvalitnej ochrane a o cestovaní na dlhšie vzdialenosti tá motorka naozaj všetkým rozmaznáva svojho jazdca, svojho majiteľa. Tie najlepšie možné technické veci tu nájdeme. Audio systém takto okolo 100-110. Pravdepodobne to nebude počuť cez môj mikrofón teraz na prilbe, ale tá hudba, to rádio sa dá bez problémov počúvať v týchto rýchlostiach. Samozrejme už o veľa vyšších rýchlostiach nie. Je tu samozrejme Bluetooth konektivita, aj jazdca, aj spolujazdca, takže môžu sa rozprávať aj medzi sebou a tam je tá kvalita toho odposluchu tej hudby ešte lepšia. Samozrejme konektivita aj s mobilom, môžem si pustiť svoje MP3-ky, svoju hudbu. Čo sa týka ovládania 360 kg, keď sa rozhodnete, že obehnete, vidíte, že to není žiaden problém. Rozhodol som sa ešte využiť túto rovinku, ale vidíte sami, že aj s 360 kilami sa dá celku slušne voziť. Veľmi dobre, keď tá motorka je v pohybe, funguje proste perfektne. Podvozok je elektronický, adaptívny, to proste spolupracuje, funguje. Tá odozva toho podvozku smerom k jazdcovi je dostatočná a jazdí sa s tým naozaj vynikajúco. Takže dostatok výkonu, kvalitný podvozok, brzdu, ktorú spomínal Peťo, jednoducho je tu ten systém krotený ABS-kom a naozaj na zabrzdenie takéhoto kolosu vám stačí jeden brzd, môžeme si to ukázať, len skontrolujem. Keď spomínam zrkadlá, tak sú naozaj vynikajúce, v nich perfektný výhľad dozadu. Tie boky sú asferické, takže veľmi dobre je dozadu vidieť. To som zabudol doteraz spomenúť, ale chcem vám ukázať ešte tú brzdu. Takže pozrieme, že či za nami nikto nie je. A naozaj použijem jeden prst a použijem iba prednú brzdu. Tak, mohli ste vidieť. Čo sa týka brzd, ovládacej sily, úplne jednoducho a veľmi kvalitne. Veľmi, veľmi dobré aj po brzdovej stránke. Jednoducho, tu je ťažko hľadať slabé stránky v tejto motorke. Je tu proste všetko dotiahnuté tak, aby ten zákazník bol spokojný. Toľko teda dojmy priamo takto zo sedla veľkého 6-valca BMW. Dúfam, že sa mi podarilo vám týmto spôsobom priblížiť, aké to je priamo spoza riaditeľ. Vždy je to iné, keď na tom človek takto sedí. Pardon. A môžem vám to priamo povedať, tie dojmy. Ako keď o nej rozprávame a tá motorka je pritom zaparkovaná. Všetkým vám prajem ešte jesenné obdobie, len to dobré na cestách. Využite tu jeseň. Jeseň je podľa mňa najkrajšie obdobie. Príroda je nádherná, ako sa zafarbuje. Zvykne sa už trošku ochladzovať, ale viete, poznáte staré dobré heslo. Neexistuje zlé počasie, len zle oblečený motorkár, takže vám želám, aby ste sa dobre obliekli, užili si ešte jesenné jazdy a zbytočne neuponahľali zazimovanie motorky. No a vidíme sa na testách a vidíme si sa pri ďalších testoch na Motorrad.sk aj na našom YouTube kanáli. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia.